tomto videu vám ukážeme, ako prebieha podrezávanie muriva, keď sa rieši problém s vlhkosťou v dome. Najprv urobíme demontáž omietky, aby sme odkryli samotné murivo a dostali sa k miestu, kde budeme pracovať. Potom urobíme samotné podrezanie muriva špeciálnym rezacím strojom, s ktorým vytvoríme presný rez v múre. Do tohto rezu potom vložíme hydroizoláciu, ktorá zabráni tomu, aby vlhkosť ďalej stúpala hore. Následne urobíme preloženie izolácie, teda uložíme pásy tak, aby navzájom správne lícovali a vytvorili súvislú ochrannú vrstvu. Ďalej zabezpečíme statiku muriva pomocou klinovania, aby múr zostal pevný a stabilný. A na záver reznú škáru vyplníme maltou, aby sa murivo spevnilo a rez sa definitívne uzavrel. Takto vyzerá jednoduchý prehľad toho, ako prebieha podrezávanie muriva krok za krokom. A teraz už budú vaše steny suché navždy.